Takže zdravím všetkých, vítajte pri Bed Wars, v mojom podaní, samozrejme. Takže dneska si zahráme Bed Wars, hráme takúto mapu, je to 4x3, takže sme traja v týme, lenže ja nevidím svojich teammateov, neviem prečo, je to divné. A zahráme si teda mapu, uvidím či ju vyhráme alebo nie, zrejme nie, pretože som tomto čistá lama, ale uvidíme. Takže si to užite a... Jo, mám aj iron. Good. Very good. Zoberieme základný krumpáč. Tento šniclrod. Aha, okej. Okay. Nejaké one. Papáničko. 30 stejkov. A samozrejme meč. Zoberieme za 3. Okej. Okay. A gold si budem musieť nechať. A ešte potrebujem nejaké bloky. In their tongue is Dovahkiin. Dragonborn. Odstreľovaný, nechcel by som byť. Tak to ma netrafia. Nemajú šancu. To si spravím základňu. Fajn. Tak. Ešte tu. Haha, trafil som ešte. Nice. OK, máme meč, máme toto, ešte krumpáč. OK. Okay. Oni budú mať také veci, budú nabústení. Inak by the way, používam texture pack Vanilla 64 na 64. Čože super texture pack. Niekto ho trafil. No poď, čo tu máme? Pozbierame. Chcel by to nejaký lepší... Oh, look. Lebo mám zatiaľ len ten Infinity 1 a to je nič moc. Čože? Oh shit. Toto som v prdeli. Tak. Tak to som v prdeli. Tadiaľ. Zozadu. Musia ešte mňa zabiť, aby vyhrali hru. A ja sa len tak nedám.
Poď. Gold 5. No, ten už mám. Ja sa potrebujem zregenerovať. Teraz nemajú itemy podaktory. 3 goldy. Jo. No kadiaľ ma chceš trafiť? Zmrde. On sa dožiera. Okej. Okay. Jo, fajn. Proste zničiť. A ešte to vyhrám. Ty kam chceš ísť? Mrtko. Tak. OK, prehrali sme. Á, jo.